Tak hezké odpoledne. Vítejte na dalším semináři z astrobiologie a dneska tady vítáme Katarínu Molnárovou, kterou už jste tady mohli párkrát zahlédnout, ale dneska tady poprvé je se svým vlastním příspěvkem. Katarína je tedy z Mendelovy univerzity v Brně ze skupiny Space Agri od Libora Lenži a dneska se tady bude věnovat hlavně problematice mikroskopických řas a jejich reakcí na extrémní podmínky. Máš slovo. Tak, všetkých vás zdravím. Ďakujem, že ste si našli čas a že ste sa prišli pozrieť na moju prednášku. Ja dodám k tomu názvu, ktorý znie Metabolická a fyziologická odpoveď mikroriaz na vesmírne podmienky. Dodatok. A ako to využiť, hej? Nechcem vás tu trápiť nejakými zložitými fyziologickými a molekulárnymi procesmi. Mne ide o to, aby som vám ukázala, prečo vlastne tieto mikroriasy vo vesmíre chceme skúmať a aký to má význam a vlastne ako tie ich reakcie prirodzené, ktoré sa vyskytujú v prírode, vieme my využiť do budúcna práve vo vesmíre. Tak, to som išla zase naspäť, to som nechcela. Tak, to... A už som bola predstavená, tak to asi môžem preskočiť. Ale čo nepreskočím, je krátky úvod do našej vlastne výskumnej skupiny, ktorá sa volá Space Agri Technology. Máme troška exotický názov, lebo sme tak troška exoti a venujeme sa jak pozemným aplikáciám, tak práve tým vesmírnym. Čo sa týka tých vesmírnych aplikácií, tak práve sa snažíme študovať, ako mikroriasy, sinice a rastliny reagujú na vesmírne podmienky a ako to využiť. A čo sa týka toho vesmírneho sektoru, tak sa sústredíme hlavne na smart farming, nejaké intenzívne zemědělstvo, ktoré potom neskôr budeme potrebovať aj vo vesmíre. A jak sa hovorí, čo vlastne sa investuje do vesmíru, tak to sa niekoľkokrát násobne vráti na Zem. Takže až niekedy budeme vedieť terraformovať Mars alebo pestovať niečo na Marse, tak proste kto nám zakáže niečo pestovať niekde na púštiach alebo tak. Takže všetko vlastne to je prepojené. Na obrázku vidíte napríklad takú ukážku jednou z našich projektov, kde vlastne učíme agrobota, čo je vlastne robot, ktorý behá po skleníku s jahodami, rozoznávať škodcov pomocou umelej inteligencie. Že my vlastne fotíme ako datasety pre toho robota, on sa učí a potom ich vlastne rozoznáva v tom skleníku. Tak, ešte zastupujem aj pozíciu podpredsedničky Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity, s ktorou veľmi vlastne úzko spolupracujeme. No a táto organizácia sa vlastne je hlavne naučno-popularizačná, ale taktiež stojíme za vypustením prvej slovenskej družice, organizujeme rôzne stratosférické lety, buď pre univerzity alebo pre rôzne firmy a hlavne pôsobíme teda ako naučno popularizačná organizácia, rôzne workshopy a súťaže organizujeme. No a prečo sa tomu venujeme? Prečo sa tomu venujeme u nás na univerzite? Prečo sa tomu venujem ja? A to je práve, prečo tu sedíme sedíte aj vy, a to je práve preto, že záujem o vesmír stále narastá a narastať bude. A vďaka tomu sa stáva čoraz viacej technologicky a ekonomicky, dúfajme, prístupnejším. A to vlastne aj nasvedčuje, že nemenovaný miliardár sľubuje, že dostane vlastne ľudí na Mars do roku 2030-35, who knows kedy. Taktiež to naznačuje, že sú v pláne rôzne lunárne misie, základne. Už len namiesto ISS sa hovorí o rôznych 10 možných vesmírnych staniciach od rôznych súkromných firiem, v nejakých národných inštitúcií a tak ďalej. Čiže ten záujem narastať bude a my potrebujeme vlastne vyriešiť jeden z základných problémov, ktorý s tým nastáva. A tým je zásobovanie. Nakoľko tieto vesmírne misie budú náročné na zásobovanie, keďže vlastne to dokáže finančne veľmi predražiť tie misie, tak sa čoraz viacej a viacej dáva dôraz na to, aby sa začali využívať miestne zdroje a
v podstate vedeli si všetko, aby sme si všetko vedeli vyrobiť na vlastne už vo vesmíre. No a čo sa týka teda ľudskej posádky, tak bude potrebovať jedlo, vodu, kyslík a tak ďalej. To som teraz povedala také tie základné veci, aby vôbec neumreli, hej, to zvyšok to je o tom potom. No a preto som tu a podľa toho, ako ste čítali názov prezentácie, tak asi viete, čo je za nás odpoveď. A to sú práve mikroriasy. Mikroriasy sú často vlastne už teraz skloňované, čo sa týka využitia ako potravy, ako potravina. Ľudia ich nazývajú, že sú to super potravina, ale on tak úplne ani nie je, jak to povedať, zveličené. Keď si vezmete, aký majú obsah celkových proteínov, esenciálnych aminokyselín, minerálov, omega-3 a iných nasýtených mastných kyselín, obsahujú vitamín B12, rôzne antioxidanty, tak si vlastne tento titul zaslúžia celkom oprávnene. No a keď si to spojíte s tým, že sa celkom ľahko kultivujú a produkujú celkom veľa biomasy, tak vo vesmírnych podmienkach sú úplne optimálnym vlastne zdrojom tejto potravy. Tu je tak len na porovnanie, ilustračne, nutričná hodnota na 100 gramov biomasy chlorely, čo je vlastne eukaryotická mikroriasa a antrospira, takzvaná spirulina, oproti zemiakom. Hej, tak vidíte, že chudáky zemiaky proste zaostávajú skoro vo všetkom, okrem sacharidoch, ktoré sú síce super zdroj energie, ale dlhodobo proste to nestačí. A čo by som teda rada podotkla, je obsah proteínov. Ako vidíte, tak u spirulíny je to až 63 gramov, čo je teda ako neskutočné. A všímajú si to rôzne vesmírne organizácie, napríklad experiment Space LG-2 od NASA momentálne sleduje dlhodobé kultivovanie práve spiruliny na vesmírnej stanici ISS. Tuším, ide o 6-mesačné kultivovanie, kde sa snažia zistiť, ako toto dlhodobé vystavenie vesmírnym podmienkam ovplyvňuje jej nutričnú hodnotu a celkovo kvalitu. Ďalším takým príkladom využitia mikrorias ako potravina a vlastne tomu, že sa to fakt bude diať a že to myslie vážne, tak počas analogovej misie HISIS v roku 2019 analogoví astronauti vypestovali spirulinu a následne ju vlastne pridávali do jedla, aby zvýšili jeho nutričnú hodnotu. Toto je v podstate taký ideálna forma, ako tie mikroriasy konzumovať, lebo nikto nechce 3 roky na Marse jesť proste zelenú nejakú brečku, takže si to predstavte takto, že to vlastne sa to zliofilizuje alebo vysuší a bude sa to pridávať proste do jedla ako protiak, keď si robíte, tak ako by sa vlastne niekoľkonásobne zvýšil obsah tých proteínov a tým pádom vlastne aj tá nutričná hodnota. Tak. A možno sa pýtate, čo tie zemiaky, hej, tak asi väčšina z vás videla akože film Marťan, kde si tam vlastne veselo pestoval, neviem koľko tam bol uväznený zemiaky a v podstate na nich prežíval celú tú dobu. No, tak šťastný by asi nebol. Z jedných extrémnych podmienok, ktoré práve mikroriasy a synice budú musieť na Marse aj ľudia nejak ako dokázať sa s nimi ako vysporiadať, sú perchloráty. Perchloráty sú toxické látky, ktoré sa nachádzajú v marťanskom regolite. Od 0,5 po 1 niektoré zdroje uvádzajú až 2% hmotnosti, čo je teda hodne. A nachádzajú sa buď v magnéziových, vápenatých alebo v sodných soliach. A čo je pozitívne, tak to, že sa tam nachádzajú v takom množstve, vieme využiť aj pro náš prospech. Napríklad na výrobu kyslíka, pri pri teplnom rozklade dá sa z nich získavať kyslík, avšak je to energeticky veľmi náročné, takže je to otázne. A taktiež sa dajú používať ako oxidačné činidlo pre rakety. One tu na Zemi sa využívajú do vlastne pyrotechniky, do rakiet. Takže v podstate toto využitie by si zanechali aj pre tie vesmírne misie.
No, ale čo je negatívum je, že sú teda, ako som spomínala, toxické a sú toxické viac menej pre skoro všetky organizmy na Zemi. A to tým, že v ľudskom tele zasahujú do metabolizmu jódu, konkrétne vlastne limitujú príjem jódu štítnou žľazou a tým pádom nastáva hormonálna disbalancia. No a okrem toho v rastlinách narušujú fotosyntézu a to hlavne tým, že indukujú oxidačný stres, produkujú reaktívne formy kyslíka a tie ďalej napádajú nejaké bunkové membrány, DNA a tak ďalej. Čo je problém je, že sú extrémne odolné, sú síce dobre rozpustné vo vode, ale ťažko sa zainkorporovávajú do nejakých minerálov, takže sú v podstate ťažko odstrániteľné a predstavujú veľký problém. Predstavujú veľký problém najmä pre marťanské farmačenie, keďže tieto perchloráty by sa cez rastlinné pletivo, ktoré sú vlastne nadzemnú časť, ktorá by sa konzumovala, mohli dostávať do tiela astronautov, čo by bol problém. Taktiež sa dokážu dostať napríklad inhaláciou a tak ďalej. No a napriek tomu, že sa vie, že je to veľký problém a že to bude veľký problém, tak sa to zatiaľ až tak neriešilo a až do nedávna konečne sa to začalo tak troška viacej skloňovať, že aha, je to tam, proste bude to problém. Tak začínajú sa proste navrhovať nejaké rôzne, by som to povedať, cesty, ako ich odstrániť. Jedna je proste chemickou cestou alebo potom bakteriálne. Existujú baktérie, ktoré dokážu redukovať perchloráty, takže je tam nádej. Avšak čo sa týka siníc a mikrorias, zatiaľ nie je moc známe, akože už sa to začalo študovať, ako tieto sinice a mikroriasy reagujú na tieto perchloráty. A pre naše šťastie niektoré to dokážu prežiť. V rámci aj našich experimentov sme zistili, že existujú druhy, ktoré dokážu prežiť tieto marťanské koncentrácie, dokážu v nich rásť. No a našou proste ako víziou je, že by tieto perchloráty dokážali nejak detoxifikovať. Nehovorím, že priamo aktívne, to si nemyslím, ale mohli by v podstate tie perchloráty akumulovať. A tým pádom by vlastne zastavili alebo zabránili ich translokácii do nadzemnej časti rastlín. Tým pádom by vlastne sa znížila ten príjem tých perchlorátov práve s tou strávou. No a jedno z takých zaujímavých druhov, ktoré dokážu tieto perchloráty tolerovať, je Chroococcidiopsis. No a ak by sa niečo posielalo na Mars, tak hlasujem za Chroococcidiopsis, lebo to je proste úplný mutant, to on prežije všetko, tak mi nedalo proste dať niečo ako špeciálny slajd o ňom. Ukázalo sa, že táto sinica dokáže prežiť na povrchu ISS až 548 dní, kde bol vystavený kozmickému žiareniu a váku a tak to prežil. Taktiež dokáže rásť pri nízkom tlaku, ktorý zodpovedá marťanskej atmosféry, pričom bol v jednom experimente len chránený jemnou vlastne jemným vrstvou pôdy. No a ako som spomínala, tak dokážu tolerovať vysoké dávky perchlorátov, ktoré sa práve nachádzajú na tom Marse, takže hlasujem za Chroococcidiopsis v budúcich marťanských misiách. No a ďalší problémom vlastne na Marse není to, čo tam je, ale to, čo tam chýba. Marťanský regolit je, čo sa týka organických zlúčenín, mŕtvy. V podstate všetky makro- a mikrokomponenty sa tam nájdú, ale problém je práve dusík, ktorý tam chýba. A ak by sme tam chceli niečo kultivovať, či rastliny alebo mikroriasy, tak potrebujeme tam ten dusík dodať. No a práve tu zasa prichádzajú ako odpoveď mikroriasy, konkrétne sinice, ktoré dokážu vlastne fixovať vzdušný dusík pomocou špecializovaných buniek, ktoré sa volajú heterocysty. V týchto heterocystách v podstate zanikla fotosyntéza, nakoľko tento proces je citlivý na kyslík. No a
tieto sinice dokážu vlastne tento atmosférický dusík, ktorý nie je prístupný pre rastliny, premiaňať na formu dusíku, ktorý je vlastne pre tie rastliny priateľný. Takže tým pádom by sa takto dokázali tieto mŕtve regolity zúrodniť. Čo vlastne nie je nič nové, ono keď si vezmete, tak Číňania to využívajú už niekoľko tisíc rokov na rýžových poliach, takže vlastne zase sa len ako inšpirujeme a snažíme sa to preniesť tam hore. Tak, nedalo mi nespomenúť takú novinku, ktorá otriasla vedeckým svetom nedávno, a to je vlastne objavenie nitroplastu. Donedávna sa považoval vzťah bráru do sféra, prepáčte, videový, a jej, čo je vlastne eukaryotická riasa, a jej symbiotického partnera Cyanobacterius A za striktne symbiotický vlastne vzťah. Ale ukázalo sa, že vlastne to tak nie je úplne pravda, vlastne, že tá sinica sa chová viac menej ako organela, spĺňa všetky podmienky na to, aby sa nazvala organelou, a preto sa vlastne zhodli a vydali článok, že to organela je, a nazvali túto organelu nitroplast. Prečo je to taký veľký ako boom, je práve kvôli tomu, že vlastne za celú evolúciu, čo vieme, tak sa to stalo zatiaľ iba dvakrát. Prvýkrát, keď vznikli mitochondrie, keď sa spojili alfa-proteobaktérie a archei, a následne, keď vznikol chloroplast, keď sa ešte do toho pridali sinice. No a vlastne teraz sa to potvrdilo, že sa to vlastne stalo 3-krát a vznikli nitroplasty. Keď sa toto objavilo vo vedeckej sfére, tak začal proste boom a hneď sa všetci idú roztrhnúť, aby tieto nitroplasty dokázali dať do vyšších rastlín, čo by vlastne bolo revolučné, lebo predstavte si vyššie rastliny, ktoré sú nezávislé na dusíkatých hnojivách. To by bol proste revolúcia. Sami by si ten dusík vedeli fixovať do vzduchu, čiže výnos by bol veľa väčší, a tým pádom vlastne by sa tá hladina tých, alebo spotreba tých hnojív znížila. Takže toto by sa tiež dalo vlastne využiť v budúcnosti, a okrem toho teda by sa to dalo využiť aj na výrobu biopalív, keďže, ako hovorím, tá biomasa by bola väčšia a tým pádom vlastne aj viacej tej biomasy. No a dalo by sa to taktiež využiť na nejakú ekologickú obnovu, kde sú napríklad napríklad pôdy, ktoré sú vyčerpané, tak by sa dali práve pomocou týchto organizmov zasa nejak obohatiť tým dusíkom. Je to pravda, že teraz zatiaľ, nechcem povedať sci-fi, ale je to novinka, takže uvidíme, čo to prinesie. Čo s tým vymyslia, tak. No. A ďalšia z podmienok, ktoré vlastne tieto mikroriasy budú musieť, alebo s ktorými sa budú musieť potýkať, v regolitoch sú ťažké kovy. Na mesiaci ide o železo, titán, hliník, chróm, mangán, a na Marse toho je ešte viacej. Tam máme železo, chróm, nikel, arzén, zinok, proste full package. Takže ako viete, tak ťažké kovy úplne nie sú kamaráti, keď sú voľné, keď sa nachádzajú vo veľkom množstve. Ale práve kvôli tomu teda, že produkt, teda majú za ako odpovede vznikajú reaktívne formy kyslíka, a tie ďalej potom vlastne spôsobujú oxidačný stres, a ako u iných stresov proste, tak vždy je tam ten menovateľ reaktívnej formy kyslíka, čo ďalej vlastne poškodzujú tie bunky. No a ďalším problémom je, že môžu kompetitívne nahradiť nejaké iné esenciálne jódy, jóny napríklad kadmium namiesto vápnika, zinok, olovo miesto mangánu a tak ďalej. A tí môžu potom v bunke blokovať rôzne enzymy, ktoré potom nefungujú tak, ako majú. Môžu blokovať alebo inhibovať príjem iných živín, iných transportérov, a konec koncov potom môžu ešte spôsobiť acidifikáciu cytoplazmy, je vlastne napríklad tým, že blokujú tú aktivitu ATP syntázy, tak vlastne sa tam budú hromadiť protóny a tým sa vlastne cytoplazma okysličuje. Čiže tým pádom vlastne je to stres, ktorým vlastne sa musí počítať.
Ale neboli by to ľudia, keby niečo také nevyužili pre svoj prospech, tak vlastne už aj tu na Zemi sa využívajú mikroriasy a sinice na biomining ťažkých kovov. Veľká časť zlata a medí sa vlastne získava biominingov, buď rastlinami alebo mikroriasami. No a v rámci biominingu máme buď biosorpciu alebo bioakumuláciu. V prípade biosorpcie ide o pasívny proces, kde sa vlastne tieto ťažké kovy naväzujú na povrch bunky. A keďže ide o neaktívny proces, tak sa to dá vlastne využiť aj nejaká mŕtva biomasa z týchto mikrorias a siníc, ktorá stále vlastne dokáže túto aktivitu mať. Takže. No a princíp je vlastne ten, že na povrchu bunky sa nachádzajú rôzne karboxylové, hydroxylové, aminové, tielové skupiny, ktoré vlastne dokážu tieto jóny týchto ťažkých kovov na seba naväzovať, vytvárať nejaké komplexy. No a výhoda je teda, že to prebieha rýchlo aj pri nízkych koncentráciách týchto ťažkých kovov. Potom tu máme bioakumuláciu. To už ide o aktívny proces, kde sa vlastne tieto jóny aktívne transportujú do bunky a spotrebová sa ATP. Tieto vlastne ťažké kovy sú potom buď ukladané do vakuól, alebo sú viazané na nejaké proteíny a tým pádom sa vlastne ako keby koncentrujú v tej bunke. A vlastne to sa potom využíva v tej bioakumulácii, vlastne tá bunka to natiahne do seba a potom sa z tej sušiny tie ťažké kovy dokážu vlastne dostávať. No a výhoda v tom je, že je to dlhodobý proces, proste tá mikroria sa dokáže žiť dlhšie, vlastne dokážeme tú mikroriasu v tých podmienkach kultivovať po dlhší dosť čas. No, tu máme napríklad nejaké ukážky druhov, ktoré sa využívajú vo veľkom v tomto biominingu. A je to napríklad chlorela, scenedesmus, spirulina. A tu je nejaká ukážka proste dokázaných kovov, ktoré dokázali odstrániť. Tak, čo sa týka odstraňovania, tak kolega sa usmieva, lebo to streduje on. To sú všetko vlastne naši kolegovia z ústavu, kde sa práve venujeme využitiu mikrorias a siníc na nejaké environmentálne využitia. No a vlastne ďalším využitím vo vesmíre by bolo práve remediácia nejakých škodlivých látok. Keďže vlastne v tých vesmírnych podmienkách sa bude musieť recyklovať každá jedna kvapka vody, každá jedna živina, tak práve pomocou mikrorias by sa to vlastne dalo uskutočniť. No a okrem toho teda, že mikroriasy dokážu spotrebovať nejaký organický odpad, ako je moč a tak ďalej, vlastne všetko, čo nejaká odpadová voda, tak potom tieto živiny dokážu vlastne vychytávať a dokážu ich premeniť na biomasu, ktorá sa potom ďalej dá využiť pre rôzne aplikácie. No a ako som už spomínala, tak vedia odstraňovať ťažké kovy z odpadových vôd, ale taktiež dokážu buď rozkladať aktívne, alebo aspoň vychytávať iné znečistoty, ako sú rôzne rozpúšťadlá, detergenty, mikronanoplasty, antibiotika, hormóny, azofarbia a tak ďalej. Čiže sú to v podstate také prírodné filtre, ktoré vieme využiť aj vo vesmíre. No a to je k tomu asi všetko. No a čo sa týka teda iných stresov alebo iných podmienok, tak určite vás napadnú proste radiácia, UV, mikrogravitácia a tak ďalej. Ale vlastne všetko to má jedného menovateľa a to sú práve tie reaktívne formy kyslíka, ktoré tú bunku vlastne napádajú, rozoberajú proste, tak bunka sa proti tomu bráni. To vám asi nemusím hovoriť, väčšina je to asi z biológov, takže len tak proste pre zopakovanie, proste reaktívne formy kyslíka môžu mať rôzne formy, superoxid, peroxid vodíka, hydroxylový radikál a tak ďalej, máte ich tu vymenované. A bunka sa vlastne môže chrániť voči tomu buď aktívne, alebo pasívne. Aktívne to majú pomocou enzymov, ktoré môžu byť primárne alebo sekundárne vlastne odstraňovať tieto reaktívne formy kyslíka. Môžu to byť enzymy ako kataláza, peroxidáza, superoxidizmutáza a tak ďalej. Alebo potom môžu bunky
tieto reaktívne formy kyslíka vychytávať a zneškodňovať pomocou rôznych sekundárnych metabolitov, ako sú askorbát, glutatión, beta-karotén, flavonoidy, polyfenoly a tak ďalej. No. A jedným z takých krásnych príkladov, jedným z týchto antioxidantov a vesmírneho využitia je práve Haematococcus pluvialis, ktorý počas 25 dní na ASS sa premenil z krásnej zelenej na krásnu červenú. A to práve kvôli jednak nejakej mikrogravitácii a jednak hlavne kvôli teda zvýšenej radiácii a zvýšenému oxidačnému stresu. Začal produkovať antioxidant astaxantín. Ten sa v ňom začal hromadiť a táto kultúra tak krásne zčervenala. Tento Haematococcus, on má vlastne tú vesmírnu kariéru už naštartovanú, NASA ho miluje a robí s ním veľa experimentov a nie divu. Je to vlastne extrémne silný antioxidant, je až 6000 krát silnejším antioxidantom ako vitamín C, je účinnejší antioxidant ako vitamín E či beta-karotén. A vlastne aj tu na Zemi sa dá kúpiť v lekárni ako proste doplnok stravy, takže je len proste prirodzené, že sa bude využívať aj tam vo vesmíre. No a keďže vlastne vo vesmíre bude veľká radiácia, tak veľký oxidačný stres, takže vlastne je to taká potenciálna terapia práve pri tých astronautov. No okrem toho sa ukázalo, že dokáže chrániť oči, keďže dokáže prechádzať cez hematoretinálnu bariéru, zvyšuje prekrvivosť očí, znižuje oxidačný stres. Taktiež sa ukázalo, že znižuje zápal. Pri kardiovaskulárnom strese a zápale sa ukázal ako účinný. A taktiež, čo je zaujímavé, tak by mohol práve potlačať stratu kostnej hmoty, kde sa ukázalo, že vlastne potlača osteoklasty, ktoré vlastne odburávajú kostné tkanivo a tým pádom by sa vlastne mohol využívať na ako keby potlačenie stratu kostnej hmoty pre astronautov. Ďalšími zaujímavými metabolitmi, ktoré vlastne mikroriasy a sinice produkujú nielen vo strese, tak sú napríklad fikosianín, čo je vlastne fotosyntetický pigment siníc. A pre nás je dôležité, že je silný antioxidant a taktiež má protizápalové účinky. Ďalej tu máme beta-karotén z Dunalieny saliny, ktorá je vlastne, ako povedať, štvorcom týchto virálnych ružových jazier, kde krásne fotky na Instagrame, tak to je práve spôsobené tou Dunalienou, ktorá vlastne vo vysokej salinite a v strese produkuje tento beta-karotén a zafarbuje ich do ružova. No a pre nás okrem pekných fotiek to znamená aj nejaká fotoprotekcia a práve antioxidant a protovitamín A. Takže miesto mrkvy môžete jesť Dunalienu. No a čo sa týka teda vysokého UV, tak mikroriasy a sinice sa vysporiadajú s tým pomocou citonemínu alebo mycosporin-like amino acids, ktoré sú veľmi silným vlastne UV protektantom a vlastne to môžeme využiť taktiež. No a ďalšia látkou, ktorú vlastne mikroriasy sinice produkujú a nielen vo strese, je kyslík, ktorý sa vlastne vo vesmíre bude hodiť. No a okrem toho teda, že produkujú kyslík, tak regenerujú CO2. Zatiaľ sa na ISS používajú rôzne fyzikálno-chemické procesy na regeneráciu vzduchu, kde kyslík sa nejak recykluje a proste CO2 luftujú do vesmíru, čo je vlastne škoda, lebo práve táto CO2 sa dá pomocou mikrorias znova regenerovať do biomasy, ktorá sa potom ďalej dá využívať buď ako potrava, alebo na ďalších x využití. Takže vlastne, ak by sa do tohto systému pridal ešte nejaký fototrof, tak by sa tieto procesy oveľa zlepšili. Napríklad teda tie mikroriasy, ktoré majú až 10-krát účinnejšiu fotosyntézu ako vyššie rastliny. Takže tu je taký príklad, asi ste počuli o vlastne systéme MELISA. Je to systém pre podporu života, ktorý vyvíja ESA. No a práve ona sa rozhodla zainkorporovať limnospíru indiku, alebo teda spirulinu.
ktorá vlastne v tomto fotobioreaktore jak produkuje CO2, tak biomasu pre výživu astronautov. Prečo teda tie sinice? Tak tu je taký fun fact, ktorý som našla, že rybníky v juhovýchodnej Kalifornii uvoľnia približne 16,8 tón kyslíka na hektár za rok, pričom fixujú 6,9 tón CO2 na hektár za rok a pre porovnanie stromy produkujú približne 2,5 až 11 tón kyslíka na hektár za rok a fixujú 1,4 tóny CO2 na hektár za rok. Takže vidíte, že proste, hej, je to niekoľkokrát väčšie, tak proste tým sinice. Tak, tu je ukážka využitia, alebo teda využitia v minulosti. Taký krásny príklad je sovietský systém BIOS-3, kde v rokoch 1972 až 1984 preukázali, že vlastne tieto mikrorasy dokážu efektívne a úspešne regenerovať vzduch. Počas 180 dní tam zavreli trojčlennú posádku a nechali ich tam iba s rýžou a s nejakými kultúrami chlorely. No a ukázalo sa, že to stačilo na to, aby vlastne sa tento vzduch úspešne regeneroval. A po výpočte to vypočítali, že stačí približne 8 metrov štvorcových kultúry na osobu, aby sa vlastne nezadusili. Takže viete, ako prežiť, keď tak. No a tu je ukážka, že aj NASA sa snaží o niečo podobné, kde práve kde sa snaží vytvoriť nejaký hybridný systém, kde okrem tých fyzikálno-chemických procesov tam pridala aj toho fototrofa a konkrétne NASA pracuje s chlorelou vulgaris. Tak, ďalším proste odpovedom na stres mikroriaz je produkcia lipidov. Normálne mikroriasy obsahujú 20 až 50 % lipidov, avšak keď sa vystresujú, tak dokážu tento vlastne obsah zvýšiť až na 80 %, čo môžeme zasa využiť na výrobu biopalív. Vlastne mikroriasa Botrycoccus browni sa na to aj využíva. Ono je to v podstate, to dáva zmysel, keďže vlastne tieto oleje sú chemicky podobné ropnej nafte, ktorá vznikla práve z podobných mikroriaz v minulosti. Takže sa to vlastne využíva aj teraz. No a v podmienkach tej vesmírnej kolónie by sa práve mohli využívať mikroriasy na výrobu palív do rakiet alebo proste do nejakých generátorov. A pre ukážku, tak niektoré riasy dokážu vyprodukovať viac než 2000 galónov biooleja na áker a pri porovnaní so sojou, čo je iba 50 galónov, takže vidíte, že mikroriasy proste zasa vyhrávajú. No a okrem lipidov dokážu produkovať aj vodík. Niektoré teda tie sinice, ktoré dokážu fixovať dusík, tak pri nitrogenázovej aktivite uvoľňujú vodík, ktorý sa potom dajú vlastne zasa využiť ako palivo. No a riasy ako Chlamydomonas produkujú vodík pri vlastne v istých podmienkách, keď sa vlastne aktivuje hydrogenáza a to sa potom pri procese, čo sa vlastne nazýva biofotolíza, no a potom sa to vlastne dá využiť práve na produkciu zeleného vodíka. A ďalej sa vlastne dajú využiť nejaké genetické modifikácie, kde sa zabraňuje to spätné strebávanie a v podstate ďalší potenciál pre využitie vo vesmíre. Tak, čo sa týka využitia vo vesmíre, tak to je v podstate, ako keby, nechcem povedať konečný zoznam, ale konečný na teraz, ale keď si vezmeme, tak tu máme krásny nástroj, čo sa volá genetická modifikácia. A pomocou tohto by sme vedeli otvoriť viacero možností využitia mikroriaz vo vesmíre. Môžeme jak vylepšiť nejaké vlastnosti, ktoré majú, taktiež vieme potlačiť nejaké vlastnosti. Napríklad vieme, alebo by sme vedeli zvýšiť produkciu lipidov, antioxidantov, proteínov a tak ďalej. Alebo by sme vedeli pridať mikroriasam nové vlastnosti, napríklad produkciu nejakých farmaceutických zaujímavých látok, nejakých esencií, aby to nechutilo ako zelený slíz, takže, alebo napríklad kofeín, hej, že by sa vyrábala káva. A to len tak ako príklad. Alebo naopak vieme odstrániť nejaké vlastnosti, ktoré nechceme, nejaká fototoxicita a tak ďalej.
A taktiež, až pochopíme, jak tieto mikroriasy a sinice reagujú na tieto vesmírne podmienky, na tieto stresy, ako sa bránia, tak to vieme zasa využiť pre nás, vieme tieto procesy nejak podvihnúť, vieme vytvoriť nejakú odolnejšiu mikroriasu, ktorá by tieto vesmírne podmienky zvládala lepšie, čiže nejak v podstate vyšľachtiť si nejakú dokonalú mikroriasu. No a čo sa týka teda našich experimentov, aby ste vedeli vlastne, takže prečo to robíme, už asi možno chápete vlastne, že aký to má zmysel a aké to má využitie, tak by som rada ešte povedala niečo o našich experimentoch, vlastne čomu sa venujeme a kam to vedie. Tak ako som na začiatku ukazovala, tak vlastne spolupracujeme so Slovenskou organizáciou pre vesmírne aktivity, s ktorou vlastne vypúšťame stratosférické balóny. Je to zatiaľ najbližšie, ak sme sa tomu vesmíru dostali, ale ono je to v podstate, tie podmienky sú už veľmi blízko tým aktuálnym vesmírnym, alebo aspoň tým, čo sú na Marse, tam nízky tlak, proste vysoké UV, tam zvýšená radiácia. Takže pomocou týchto heliových balónov vypúšťame tieto sinice a mikroriasy do stratosféry, do výšky 35 km, kde prekročia ozónovú vrstvu. A počas 2 až 3 hodín tam proste pobudnú a my potom ten balón nájdeme vo väčšine prípadov a potom vlastne tie vzorky analyzujeme. No pravda, že tam máme aj nejaké senzory, aby sme vlastne učili, aké tie environmentálne faktory na tie vzorky pôsobili. Tak, keďže sme si povedali, že chceme ísť ešte vyššie, že nám stratosféra nestačí, tak sme sa spojili vlastne z VUT v Brne a navrhli sme misiu CIMER, čo je vlastne Triu CubeSat, ktorý bude mať vnútri mikrobiokontajner MIBICO. A v tomto MIBICu budú vysušené desikované sinice, ktoré my potom vlastne na orbite, nechcem povedať ožíme, ale znova rehydratujeme a tým naštartujeme znova ich metabolizmus. Urobíme to po 3 až 6 mesiacoch. No a našim vlastne cieľom je zistiť, či tieto sinice sa dokážu rehydratovať na orbite aj po dlhšom vystavení vesmírnym podmienkam, nakoľko je to ich prirodzená vlastnosť, že v prírode dokážu vyschnúť, prečkať proste nejaké suché obdobie, potom naprší, zasa nabobtnajú, obnovia svoj metabolizmus proste do rády desiatky minút a proste idú ďalej, ako by sa nič nestalo. No a vlastne my chceme využiť tento fakt vo vesmíre, že vlastne keď budeme niečo posielať napríklad na Mars, tak aby nám tie sinice jednak nechcípli, a jednak, keď si predstavíte, že ak budú vysúšené proste v nejakom prášku, tak jednak budú menej náročné na udržiavanie, lebo vlastne nebudú sa musieť tam meniť médium, čiže bude menej sa vody spotrebovať, menej živín a je tam vlastne menšia nejaké to riziko kontaminácie. Takže budú celkovo menej náročné na údržbu a taktiež budú odolnejšie, keďže v tomto vlastne desikovanom stave sú veľa odolnejšie na stresy ako radiácia. Práve tie reaktívne formy kyslíka tam tak nevznikajú, keďže tam není voda, takže vlastne sú odolnejšie. No a našim vlastne, a ešte ďalším vlastne dôvodom je, že tam menej vlastne prichádza nejakým mutáciám, takže my nechceme poslať niečo proste na Mars a príde tam úplne niečo iné zmutované, takže vlastne takto tým prejdeme nejakým negatívnym mutáciám. Takže vlastne našim cieľom je zistiť, či vlastne tie sinice, tie kultúry vieme takto transportovať proste vo vesmíre a potom ich tam oživiť a budú si pokračovať. Takže to je momentálne naša misia, ktorá by mala leteť koncom 27. Tak, a asi ste zachytili, že Česko to myslí s vesmírom celkom vážne a rozhodlo sa, že chce vyslať ďalšieho českého astronauta majora Aleša Svobodu. A aby sa tam proste nenudil tých 14 dní na misii Axiom, tak si povedali, že tak opýtame sa na univerzít a technických firiem, že či tam niečo nechcú poslať. Tak my chceme, pravda, že? Tak sme sa prihlásili. Navrhli sme experiment s názvom Astrodesmus a čuduj sa svetu, vybrali nás, takže ak sa podarí, tak naše mikroriasy poletia na ISS, kde vlastne strávia 14 dní. No a našim vlastne cieľom je otestovať, či tento
Desmodesmus armatus, dokáže prežiť marťanské koncentrácie perchlorátov práve vo vesmíre. Na základe našich experimentov sme zistili, že keď ho proste v laboratóriu týrame tými perchlorátmi, tak to prežíva úplne v pohode. Ale to sú optimálne podmienky. Nás zaujíma, že či sa do toho pridá radiácia, mikrogravitácia, proste full package, že či to stále dokáže prežiť. Takže to je jeden z našich cieľov. A druhým cieľom je testovať, či dokáže stále na sebe navázať ťažké kovy, keďže vlastne Desmodesmus armatus je jeden z tých druhov, ktoré sa využíva na práve ten biomining, tak našim cieľom je otestovať, či túto schopnosť má aj vo vesmíre, lebo boli nejaké experimenty počas misie Biorock, tuším, kde sa vlastne ukázalo, že ten biofilm to dokáže nejak ovplyvniť ako keby tú schopnosť toho biominingu, takže sme zvedaví. No a aby nebolo málo, tak sme navrhli 2 experimenty a z 2 vybrali 2. Takže nám poletí možno ešte jedna misia s názvom CARE. A v tomto experimente chceme otestovať špeciálny bioreaktor, v ktorom budeme kultivovať Chlorelu vulgaris. Jedným z tých hlavných problémov týchto bioreaktorov vo vesmíre je práve tvorba biofilmov, že je to vlastne nejaký uzavretý systém, ona sa tam kultivuje, ak to vlastne zhustne tá kultúra, tak sa tam vytvorí proste chechel a sa to celé ucpe. No a vlastne našim cieľom je vytvoriť nejaký bioreaktor, ktorý vlastne bude mať proste potlačiť tvorbu tých biofilmov a už keď sa tam nejaké vytvoria, tak ich nejak chceme charakterizovať, že prečo, ako. No a okrem toho teda chceme ešte samotnú tú kultúru využiť na nejaké molekulárne štúdie, fyziologické a epigenetické, keďže sa nám vlastne tá výhoda, že sa nám to vráti. Pri tom cimri napríklad to proste zhorí v atmosfére, takže konečná, hej. Ale tu práve chceme využiť to, že sa to vráti. No a ďalším teda nejakým takou našim odvetím, čomu sa venujeme, sú práve regolity. Ako som spomínala, tak sinice a mikrorasy by boli potenciálnym nejakým tým biohnojivom a nejakou tou aplikáciou, ako tieto regolity zúrodniť. No a my sa tomu venujeme ako keby 2 spôsobmi, alebo v 2 nejakých tých cestách. Jednak je tam proste pridať tie živiny a jednak nejak ich mechanicky vylepšiť. Lebo keď si jedete tak tie regolity, to je proste ťažký prach, ktorý keď zalejete, tak vám rýchlo vyschne. A keď vyschne, tak je to ako betón. Takže on to v podstate tam nič nerastie, teda aj rastie, a keď takto vyschne a scípne a tie korene sa tam proste udusia, nevedia tam rásť. Takže to je tiež niečo, čo nás irituje a chceme s tým niečo spraviť. Takže okrem toho teda, že vytvárame nejaké konzorcia mikroorganizmov, ktoré by tam práve mali dodávať tie živiny, tak sa snažíme pomocou špeciálnych biofólií, snažíme teda nejak zvýšiť retenciu vody, vylepšiť tú štruktúru, aby tie rastliny lepšie rástli. Nie len krátkodobo, ale nejak dlhodobo, proste nech sa tam nezadusia. No a ďalej nás zaujíma vlastne, ako rastliny v týchto regolitoch využívajú rôzne živiny. Takže sa zameriavame na prvkovú analýzu, jak tých rastlín, tak tých regolitov, aby sme do budúcna vedeli v rámci šetrenia, že ktoré prvky tam chýbajú, ktoré treba dodávať a ako moc, ako sú prístupné pre tie rastliny, ako ich akumuluje. A napríklad práve tie ťažké kovy, že v akom množstve a kam sa akumulujú. Ako môžete vidieť, tak tu sú nejaké predbežné výsledky. To bola okurka pestovaná na mesačnom regolite. A ono tu slabo vidieť, ale sa tam proste akumuluje titán, takže už po pár dňoch, takže proste astronauti by mali titánový šalát. No. Ale akože ako prekvapivo tie okurky tam rastú jak šialené, ako v tom mesačnom regolite, takže ako, ak bude niečo sa pestovať na mesiaci, tak okurky, takže nie aj zemiaky, okurky hlasujem. Takže to je ďalšie vlastne, čomu sa venujeme. Tak a ďalším takým experimentom, ktorý pripravujeme, je pre ESA Space Rider. Je to v podstate raketoplán, alebo bude to raketoplán Európskej vesmírnej agentúry, kde bude IOS Lab, tak proste skrinka, kde vlastne budú 3 experimenty. No a jeden, možno až 2 budú naše, ale ten jeden sa zameriava práve na v podstate niečo podobné ako pri tom CARE, tiež na špeciálny bioreaktor.
kde v tomto špeciálnom bioreaktore budeme kultivovať tento z Chlorellus rocinianu. V podstate je to podobný experiment až na to, že toto bude uzavretý systém, bude to trvať dlhšie a použijeme inú mikroriasu. Ale akože tiež je tam tá výhoda, že sa nám to vráti a budeme môcť vlastne tento experiment analyzovať, že to nezhorí v atmosfére, takže sa na to veľmi tešíme. No a to je v podstate nejaký taký alebo nejaká vízia, naše ako keby piliere, čomu sa venujeme a čomu sa chceme venovať. Takže v prvom rade vlastne akože, treba vystaviť tie mikroriasy tým aktuálnym vesmírnym podmienkám. Ťažko sa to simuluje tu na Zemi, takže môžeme to nejak akože oddelene simulovať tie faktory, ale ono ťažko sa to proste ako full package nejak nasimuluje. Tak preto je dôležité to tam do toho vesmíru poslať. Následne teda robiť nejaké fyziologické a metabolické analýzy, sledovať, ako tie mikroriasy reagujú, aké metabolity produkujú, aby ste videli, aby sme to potom mohli využiť. No, taktiež nejaké molekulárne analýzy, aké geny sa exprimujú a neskôr vlastne by sme sa chceli venovať hlavne aj epigenetickým štúdiám, sledovať, ktoré geny sa metylujú, či sa tam vytvára nejaký špecifický vzor pre vlastne vesmírne podmienky. No a vlastne výsledkom by mal byť nejaký vesmírny shake. To z toho si robím srandu, kto by to pil. Tak, no a otázka teda prečo, aká je motivácia, teraz to moja, tak ja si predstavujem taký krásny, že v budúcnosti raz, až proste dekodujeme všetky, nechcem povedať všetky, ale väčšinu mikrorias a ako reagujú na rôzne vesmírne podmienky, tak by sme dokázali vytvoriť niečo ako katalóg rias. Hej, si predstavte taký teraz hypotetický scénár, že chcem produkovať biopalivo na Marse, tak si teraz nalistujem, hej, táto riasa sa v takých podmienkach, boom, tokole, jo. Takže niečo podobné proste, si to predstavte ako v podstate, že výsledok bude niečo také, že vlastne ako tie mikroriasy reagujú na tie podmienky a vlastne ako to využiť. Takže tak. Tak a to je všetko. Tak ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak vám rada zodpoviem. Neviem, koľko to časové bolo. Děkujeme za skvělou přednášku. Myslím, že čas máme dobrý, takže určitě můžeme dát slovo tady plénu, jestli jsou nějaký zvídaný dotazy. Já mám otázku. Jo. Já jsem se koukal, jaká je atmosféra. Jo, Je tam 8 a menej. Jo. Umí to noc. Toto je vlastne koncipované na ako keby pozemskú atmosféru, lebo rátame s tým, že proste skleníky na Marse, až budú, tak tam bude proste pozemská atmosféra práve kvôli astronautom, ktorým bude vlastne ich ako keby nejako ktoré tam budú proste pracovať na tom, takže vlastne ono je to celé koncepované na teda na pozemskú atmosféru. Avšak, čo som pozerala aktivitu tých enzymov, tak oni dokážu proste fixovať dusík aj práve v tých marťanských koncentráciách dusíka. Takže ono je to koncepované na tie pozemské ako na tú atmosféru, ale čo som to overovala, tak dokážu viazať dusík aj pri tých marťanských koncentráciách toho dusíku. Takže... To jsou dobrý. Můžu mít ještě jednu otázku. Jo? Ten Chrococcydiopsis, jak přežil na povrchu té ISS, tak on přežil v jakém stavu? Byl jakože množil se tam, nebo tam jenom prostě byl zacistovaný a přežil? To presne si nie som istá, ale ja si myslím, že on sa moc nemržil. On proste len sa akože dormantne prežil, že ho potom proste rozkultivovali. Že ale čo je napríklad zaujímavé, tak práve kolega, tu je z Max Plancku, tak jeho ex-vedúci, tak on kultivoval anabénu na regolite v marťanských podmienkach a ona sa množila. Akože fakt, že bola regolit, tam proste marťanský tlak a dokázala sa proste rozmnožovať. Nechcem rozmnožovať, no proste deliť. Takže to napríklad je akože cool, si myslím. Takže, jo? A fosforu tam mají dosť? Takto, fosfor som pozerala, že tam nejaký je, ale asi tam bude treba tiež nejak dodávať, buď pomocou nejakých iných mikroorganizmov, alebo proste. Práve preto sa chceme venovať tomu tej prvkovej analýze, že vlastne koľko toho dokážu odtiaľ proste vycúcať a koľko tam toho treba dodať.
Jak mikrorasy, tak rastliny. Děkuji. Jo. Já bych měl možná dotaz. Když jste zmiňovali ty podmínky v těch regolitech, tak že je to hrozně těžký a tak. Nenapadly vás náhodou testovat kaktusy? Že ty se právě tady s těma... A jaký druhy případně? Že ty se tady s těma podmínkama setkávají prakticky. Jo, tak ja už som počula návrh, že pestovať agave, aby si mohli vyrábať tequilu. To je dobrý nápad, jo. To je sukulent, ale... Ještě opuncie, teoreticky. Áno, aj opuncie, ja si milovník opuncí, takže pre teba určite, jo, to zdám zahrňte. Akože v rámci terraformácie je to asi fajn, ale keď už proste niečo pestovať na Marse, tak niečo, čo človek dokáže využiť. Ako opuncie ešte zrovna áno, agave, ale akože... Ja hlasujem za bambus, ja chcem proste dostať bambus. No, oni hlavně mají ty symbiotické bakterie, které pomáhají erodovat písek a tak. Jo. No, takže... Jo, akože do budúcna ako vytvoriť nejaké konzorcium, ktoré... Neviem, či si pamätáš, jak sme raz boli teda v Arizone a ja som tam práve izolovala a proste všetky okolo kaktusov proste tam... Ešte to je uložené. Ale chcem proste transplantovať ten biom, proste mikrobiom z tej Arizony proste na ten regolit a uvidím proste... Že to bude mrtvý, že bakterky hrozně blbě přežívají vysušení obecně. Uvidíme. Možná, uvidíme, jo. Raz možno. No, uvidíme, jo. Ještě někdo? Áno? Já se zeptám, jak jste hovořila o těch okurkách v tom měsíčním regolitu. Kdyby jsme vzali, dejme tomu, kilo té marzovské země a přinesli je k vám do laborky, dokázali byste v tom taky vypěstovat nějakou okurku za předpokladu, že tam dáme teda nějaké ty mikrořasy, které budou odbourávat ty toxické kovy a třeba zvýšíme tu retenci vody, jak jste hovořila o těch biofolích a tak. Šlo by to nějak teda? Už to dokážeme v současnosti? Tak ja dúfam. Nie, tak ako je sranda, že vlastne, čo sme pestovali tú okurku, to bol mesačný regolit a my sme tam nič nepridávali. To bol čistý regolit. Ako nešli sme až do plodu, ono potom neskôr cipnú, ale ja si myslím, že nejako proste určite. Ono aj NASA vlastne skúšala na vlastne reálnom mesačnom regolite niečo vypestovať a proste tie rastliny vyklíčili a chvíle rastli, takže ja si myslím, že do istej miery by to šlo. Ak teda takto, záleží koľko zrovna by tam bolo tých perfluorátov, ak sa bavíme o marťanskom. Lebo ono sa to líši fakt od 0,2 až po fakt tých 2%. A ja som mala skúsenosti s experimentom, že pri tých nižších koncentrácií tam už proste sa tam už nič nerastlo. Ani to nevyklíčilo, ani sa netvárili, že by chceli to proste. Takže záleží od toho, že zrovna odkiaľ by sme proste nabrali a koľko tam tých perfluorátov by bolo, no. Že ono to je... A aj keď niečo na tom vyrástlo, na tých vyšších koncentráciách, my sme práve používali brokolicu aj vojtešku, tak oni proste tam začal úplný fotobleaching, proste úplne vybledli. Takže... A potom cipli. Takže, ale môžem to skúsiť. Že jak ďaleko sa dostanem s tou horkou. Čím je daná ta koncentrace těch perfluorátů v té marzovské půdě? Jako je to podložím, nebo... Takto, tam je tých hypotéz viac menej viacej, že ako sa tam dostali. To ono je to spôsobené zrejme tou radiáciou, vlastne jak vlastne Mars je bombardovaný radiáciou a UV-čkom, tak práve ten chlór, ktorý sa tam nachádza, vlastne ako oxidoval až proste do najvyššieho stupňa. Ale čím je to proste Ja si myslím, že nejaká proste... Ja nie som geológ, takže ja neviem povedať. Akože to, ak niekto vie, tak budem rada za objasnenie. Ale je tam mapa... Ja som tu mala tú mapu toho výskytu. Ale to určite ne, ale to by zoxidoval po tej ďalšej dobie, jo, je to asi možný, no, ale to vlastne. Jo. Záleží, co si z toho máš, že jo, ako to nevíme čestne. Ono je to... No, tak tam je proste, ale najviac proste skloňovaná teória je vlastne tá radiácia, že to zoxidovalo až vlastne do tých perfluorátov, ale hovorím, nie som geológ, takže... Ale plísne na tom rastú skole. Jo, plísne na tom rastú skole. Jo, takže budeme plesnivý Mars, hej. Why not? Aj to sa počíta. Já bych chtěl, když tak dotaz, můžu dostat mikrofon, ale děkuji.
Když se bavíme o tom pěstování rostlin na měsíčním regolitu třeba, nebo že tady byly jako ty stálé podmínky jako na Marsu, tak do jaký míry to opravdu jako odpovídá 100% podmínkám a do jaký míry tam třeba přidáváme nějaký živiny, nějaký prvky a takhle. Je to opravdu jako z hlediska toho látkového složení, jako kdyby jsme opravdu byli na tom místě, samozřejmě teplota, tak to řešení. Jo, tak v našich experimentoch my používame ten high fidelity simulant regolitu, ktorý sa vlastne snaží jak štruktúrne, tak zložením podobať čo akože práve tým meraniam, čo spravili priamo na Marse alebo na Mesiaci. Čiže zložením a veľkostím častíc je to vlastne čo najviac podobné, ako sa len dá. V tom marťanskom tam tie perchloráty nepridávajú, tak tie tam potom pridávame my. My používame iba magnézium perchlorát, no, čiže ono tých perchlorátov tam je viacero tých proste solí. Ale keď my proste robíme nejaké experimenty, tak zatiaľ sa hráme iba buď teda kontrola, ktorý čistí ten regolit a potom nejaké naše treatmenty. Ale zatiaľ ešte sme sa nedostali tam, že by sme tam ešte piekli UVčko a tak. Zatiaľ sa tvárime, že sme niekde skleníku na Marse. Takže tie sú vlastne ideálne podmienky pre človeka. Ale určitě to chceme zkusit, prostě tam vypeckovať všetko. Stejně mně přijde jako strašně zajímavý a důležitý, že teda dokážou ty řasy, nebo případně plísně a tak, tam růst i jako za toho minimálního, nebo tak žádnou obsahu těch organických látek v té půdě, že jo? Jo, tak oni si niečo dokážu prostě jakože z tých minerálov prostě jako vytiahnuť jako pomocou nejakých biokyselín, ale ako práve tie sinice si ten dusík tam prostě dokážu prostě nafixovať. Ale u rastlín je to ešte otázka. My práve využívame, sa snažíme využívať z rastlín čo najmenším semenom, aby sme vlastne eliminovali nejaké tie zásobné látky. A ono to je vidieť vlastne, že po nejakom čase tá rastlina začne fakt proste, je menšia, začne blednúť a potom proste chcípne. No. Takže ona, ale tie mikroriasy a sinice to celkom zvládajú. Že vlastně my na Zemi nemáme jako žádný analog těchto prostředí už jako z principu, protože tady ten život jako je 4 miliardy let a neustále to jako ta Země je produkt prostě takže jako pro mě vždycky, když jsem na tím jako teoreticky uvažoval, bylo vlastně tohle jako otázku, jestli by ty organismy tam byly schopný přežít, i kdyby tam bylo teplo, i kdyby tam měli třeba ten oxid uhličitý a tak. A jestli by to třeba nemuseli být nějaký jako velký mnohodruhový konzorcia, jo? No áno, to určite. To akože sinice, akože nech sa páči, že nevyriešia, ale je to proste len jeden kúsok skladačky. Proste v tak voľnej prírode to nie sú len sinice, tam sú proste iné pôvodné baktérie, ktoré sa vlastne... A to je vlastne naším cieľom postupne to nejak nabalovať a v podstate vytvoriť nejaké konzorcium, ktoré by vlastne ten regolit dokážal zúrodniť a podporiť práve ten rast tých vyšších rastlín na dlhodobo, nielen krátkodobo práve. Tak to tomu sa chce venovať. Tak ještě si jako kladu otázku, jestli tam nemůže vzniknout takový problém jako u arzenových bakterií, že, jako ten objev, že oni vlastně dokázali přežít na extrémně nízkých koncentracích fosforu, ale i třeba takřka nedetekovatelných. Tak jestli vlastně jako se nestane, že v tom regolitu nebo těch jako analozích, těch mimozemských prostředích, co používáte, nemůžou být nějaký úplně stopový koncentrace třeba těch organických látek nebo nějakých jiných esenciálních živin, který by vlastně, řekněme, nefér pomáhali, protože na tom Marsu nebo jinde by to nebylo. Jo, ako tak ono možno tam nejaké proste tam niečo vzniklo. My sme jak matematici, my proste pracujeme s nulovou hodnotou. Proste my to akože sa tvárime, že je to nula, hej, ako sa pracujeme s tou verziou, že to je nula. Takže a tak vlastne sa snažíme tie experimenty dizajnovať. Takže či reálne, ak by sme zobrali reálne marťanský regolit a niečo tam zasadili, tak sa tam proste možno nejaký ten dusík nájde. Takže to zasa... Áno? No, ja si myslím, že nejak sa tam proste... Hej, tak tam metán a proste všetko možno potom, tam sú rôzne látky, ktoré dokážu vznikať, tak to hovorím, ja nie som ale geológ, takže to by ma napríklad zaujímalo, že... Tak jo, děkuju. Máme nějaký další dotaz? Tak jo, posílám.
Čistě jenom tak pro zajímavost, budete testovat dál nějakým způsobem toho botrylokoka na ty produkce olejů? Tomu sa zrovna my nevenujeme. Akože naša kolegyňa Martia, ona viem, že osvecovala chlamísku UVčkom a sledovala práve produkciu lipidov, ale zrovna to nie je asi našim nejakým cieľom produkovať biopalivo. Akože UVčko áno, a reakciu akože na UVčko, ale že by za proste účelom produkcie biopalív to asi no. A to je tak preflaknutá téma, tomu sa venuje každý. Já jenom, že jsem ho u nás neviděl, tak jakože zda jste nekoketovali s tím, že ho koupíte. No, tak chceš vzorku, čo? Povedz rovno. Až ho budeme mať, tak ti ho požičam. Tak. Jestli nejsou dotazy správné, bych se možná zeptal, jsou vlastně nějaký pokusy třeba přizpůsobit ty jednobuněční řasy jako pro přímou lidskou konzumaci, aby byly jako třeba snadněji stravitelný, měly vyváženější obsah živin a takhle? Akože my sa tomu nevenujeme, ale tak chlorela a spirulína sa bežne pridáva ako v podstate doplnok. Ale ako, ja neviem, to by muselo byť cieľom, že sa budú konzumovať väčšinou iba mikroriasy a sinice. Ono sa to podľa mňa stále ráta s tým, že to bude ako keby doplnok tej stravy. Takže sa nebude jesť kvanta, proste, aby tam potom, ja neviem, človek mal dnu alebo niečo z toho. Se tomu věnovala právě, že ona je potravinář a věnovala se tomu vyloženě a třeba říkala, když na to měla přednášku, že tam je velký problém s tím, s purinama, s pirinama. No áno, no presne, že čo, no, z toho DNA. Ale jinak jakože snaží se jako třeba využívat, myslím, spirulínu jako zdroj železa, že to je prostě zdroj železa. Železo B12. Takže stále proste, ja si myslím, že to je koncepované, že to bude proste doplnok stravy, lebo fakt, keby to proste človek iba proste to jedol, tak sa proste asi otráví. Tráví, no. Kdyby existovalo něco, co prostě naroste v kultuře a dá se to rovnou jako prostě jíst velkým, tak... Ale kdo by to chcel jesť? Mne by to teda nechutilo. Kdo by chtěl letět na Mars, jo? Jakože když nám narostou sinice a fakt jako vyžerou všechno tu vodu, tak to je rosol, jo, to je fakt rosol, který a smrdí to jak výfonka. Oni jak produkujú vlastne, jak fixujú ten dusík, tak oni ho potom vlastne, ten amoniak je vo vysokej koncentrácii vlastne toxické, tak oni ho ukladajú do formy glutamátu. On to fakt smrdí jak výfonka. A nostok sa vlastne využíva vlastne v azijskej kuchyni práve kvôli umami. Takže... No, teda to musí trvat rok, jo, aby to narostlo fakt tak jako, aby rostlo. Většinou to zapomenu takhle erlenu na třepačce a pak za rok objevím, hele, tady zelený rosol. Zalejem si to. No. Takže je tak, no. Tak ještě jeden dotaz. Jo. Máme tady mikrofon. Má naopak pěstování, zejména asi těch řas, jo. U nějakých makroskopických rostlin si to představit nedokážu, ale třeba mám jenom chabou fantazii. Má naopak to pěstování v nějaký mikrogravitaci výhody oproti tomu pěstování tady jako v té gravitační studii na Zemi. Jako jestli třeba může být větší výnosnost v nějakých těch jako aparátech nebo tak? Takto, sú tam výhody a nevýhody. Nevýhody sú v cirkulácii a celkovo proste prezdušňovania tých systémov. Tu na Zemi to proste bublinkovačom z akvaristiky proste prebubleme a práve tie bioreaktory v mikrogravitácii majú problém, že tam to musí cirkulovať, zanáša sa to a tak ďalej. Ale zase viem si predstaviť, že to má aj výhody práve z nejakých kapacitných dôvodov, že to môže byť proste veľkoplosnejšie, tá gravitácia podľa mňa tú veľkosť toho bioreaktoru asi až tak neovplyvní, keď už to je dobre proste cirkulované. A ak bude dobre nadizajnovaný aj ten flow proste tej kultúry, tak si viem predstaviť, že aj tie biofilmy budú sa menej tvoriť ako pri gravitácii. A je to usádzanie, lebo to je vlastne veľký problém vlastne tu na Zemi, že tie kultúry sa usádzajú, potom sú hustejšie, majú menej svetla, majú menej kyslíka, proste nedobre sa to cirkuluje, takže v tomto si viem predstaviť, že to je vlastne výhodnejšie tam, keď sa to vlastne neusádza. Takže to si viem asi predstaviť ako výhodu. Jo, děkuju. Tak
Tak jo, máme ještě nějaký dotaz? Něco vás napadlo? Neváhejte se zeptat, nemusíte se stydět. Tak jestli už nic zásadního nemáme, tak to asi pomalu končíme. Nebo Tom, máš ještě nějaký nápad? Já myslím, že asi můžeme. Tak jo. Ještě jednou děkujeme. Jo, díky moc.